Vítajte pri ďalšom vydaní Golno News. Dnes sa pozrieme na týždeň dobrovoľníctva Pochod za duševné zdravie a zbierku Srdce je život. Počas maturitného týždňa sa naša škola zapojila do niekoľkých dobrovoľníckych aktivít. Napríklad Sexta bola obnoviť vzácny pasienok v rezervácii Gajc v Bratislave. Tercia B pomohla obnoviť nádhernú jubilejnú záhradu. Školský parlament zas pomáhal v neziskovej organizácii Klaudianum. Druhá A a Sexta spoločne obnovili náš školský plot. Spoločnými silami sme zachránili skoro 10 projektov a odrobili cez 700 hodín. Počas maturitného týždňa sa konal aj pochod za duševné zdravie. Žiaci sa zúčastnili prednášky od pani psychologičky, Workshopov, kde sa žiaci naučili, že odreagovať od stresu sa dá aj rôznymi kreatívnymi či pohybovými aktivitami. a súčasťou programu bol aj samotný pochod. Žiaci si mohli zakúpiť aj trička, z ktorých výťažok poputoval organizácii Liga za duševné zdravie. Ako škola sme sa zapojili do celoslovenskej zbierky Srdce je život. Táto zbierka podporuje deti so srdcovými ochoreniami a činnosť detského kardiocentra. To by bolo všetko z tohto vydania Golno News. Týmto dielom by sme sa s vami chceli rozlúčiť. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Majte sa krásne. A vidíme sa budúci školský rok.